Aj Košice mali svojich privatizérov. A oni mali svojich ľudí na špinavú prácu. Bol známy aj tým, že bol tiež informátor polície, takže mnohé aktivity, ktoré on robil, tak mu jeho riadiaci dôstojník na polícii pomáhal zakryť. Spoznajte príbeh Roberta Holuba v dokumentárnom cykle Mafiáni. V piatok o 21:55 na Jednotke.